No, kde si? Ja už som tu pred stanicou. Jako? Dobre, dobre, som tu, dobre, čakám, čau. No, takže Šíla už je pred Blavou. Vlak z Československou hlavkou z Arku a Bohňo Nemesis prichádza do Bratislavy. Bratislava, hlavná stanica, historická udalosť. Prvýkrát uvidíme naživo Johanku z Arku a Bohňu Nemesis. Áno. No môžeš, ja teraz čakám na Šílu, ale môžeme. Ty si môj vásky ven? Nie. Tak povedz hávásky. Povedz hávásky, môj vásky. Povedz hávásky. Hávásky. Hi, Manny Jugend. Správ fotku. Very good, thanks. Správ fotku. A čakám na Šílu, Československú Johanku z Arku. To nepoznám. A Bohňu Nemesis. Pozri na môj video. Nech sa nám darí. Budeš... Čo stalo, že ste sa s Dáňou rozišli? Nerozišli sme sa. Máme... Haló? Tu som pred stanicou vonku. Dobre. Hej, Šíla. Som čítal, nie, on žiali na Kolára, na túto Šílu žiali proste. Nie, tak, aha. Lebo ja som 3 roky s ním, vždy som bol... Vždy som on bol stredobodom mojej pozornosti. No a teraz s Kolárom sa zaoberám, Šílou sa zaoberám, už som není... 100% mu nevenujem pozornosť, tak už je oheň na streche. No, to bol môj jedináčik. Uh-huh. A je to môj jedináčik. To je syn, ktorého milujem. Ale musím aj druhých ľudí. Teraz mám túto dcéru, Šílu. Uh-huh. Ty nevieš, čo sa stalo? Nie, to je. Spalila Korán? Aha, no vieme. No, to je. No, takže tu je ďalšia vaskujenka. Takže vidíte, vaskujenci sú všade. Zakiaľ čakáme na Šílu, tu máme vaskujenko. A ty si vaskujen? Povedz hávasku, vieš vaskujen? Povedz hávasky, povedz. Poď hávasky. Hávasky. A meine Jugend, dobre. Si vasky Jugend tiež. Á, tu je moja vasky Jugendka. Hávasky. Johanka. Hi, meine Jugendka. No, hej. Oh, God. God bless you. We are blessed. Ja bles. Mám, všetko mám. Dobre, my máme Johanku z Arku, to sme požehnaný národ. Československo bude znova zrodené. Bude, zhodíme všetky. Presne tak, dobre. Tuto máme krásne autičko, Československej sociálskej republiky vyrobené. Počkaj, poďme sem. Kúrik, toto je krásne niečo. Toto je krásne niečo. No a Helena Mezenská sa viezla v tomto aute, ale ona nechcela byť filmovaná v tomto aute. Pretože bola posraná, ne? Áno. Sa bojí za národ, ale poriadne. Ale Johanka z Arku sa nebojí filmovať v tomto autičku. Ja krásno. Sa nebojím. Poď, nech sa páči. Toto je autičko. Kurdi, šopa, Československej socialistickej republiky vyrobené. No, prosím. Ona nemá problém byť videná v tomto krásnom autíčku. No počúvaj, taká otázka, drží to tie dvere, keď to vedete? Ešte sa nerozpadala. Dobre, teraz ty budeš filmárka. Dobre, pôjdem. Ty toto drž, teraz mňa filmuj. Tá červená bodka by tam svietila. Jo, svieti. No, takže fantázia. Toto bude videjko, ak ešte nebola. Čo sa bojíš, že vypadneš? Nie, tie dvere, že ti držia dobre. Držia. Bo ani neviem. Držia. Kurník šopa, toto je. A to za socializmu, ne? No. Toto je sranda, no. Dobre, ideme teraz tam. Ideme na to, ne, na vyšetrenie. No. Ideme na psychiatrické vyšetrenie. Dobre, tak môžem tak, aby... No. Počkej, takto. Dobre. Dobre, no. Takže,
Čo teraz ideme spraviť? Ideme tam na to psychické vyšetrenie. Volal si je, či nezavolám? Čože? Volal si je? No a ja už viem, kde je adresa, ja som je nevolal, ale môžeš povedať, že tam ideme. A kto to vymyslel? Počkaj, otvor, lebo je teplo. Kto to vymyslel? To ono na... funguje to okno, jo. Toto ja ručne otvár. Za socializmu. Ty si zvyknutá na elektriku, dobre. To tak. V pohode. No. Počúvaj, a čo sa chcem spýtať? Toto to vymyslel, to psychiatrie vyšetrenie. To mám predvolanie súdom. Súdom, a takže súd, aha. Ja mám aj papier a ti ho pak ukážem. Dobre, no, o čo tu ide? Dneska práve je, súd jeden má, tiež ho chcú zbaviť svoj právnosti, ale Martin Daňo, ten, jeho zastavili na stopke. No. A čo sa stalo? Tam bola proste potička s policajtami a jeho išli dať na psychiatriu. Takže Martin Daňo, ty vieš, čo sa tu robí. Ty vieš, o maličko chýbalo mu, že by bol napíchaný drogami, aby bol urobený z toho blázna. Takže Martin Daňo, ty vieš, ako to tu chodí. Vieš, ako to tu chodí. Ty môžeš povedať, však je to video, on má spravené z pred dvoch rokov, jak ho chceli dať na psychiatriu, policajti a to proste, títo hajzli, čo robia. Tí, keď vás nemôžu, proste nemajú nič na vás, tak urobia z vás bláznom. Toto tu robia. Dneska sú na pojednávacia miestnosť 36, o 12.00 pán Kristol, alebo Kristol, tak nejak sa volá, tiež sa dostal do potičky s policajtami, zlomili mu ruku a teraz má súdne pojednávanie a chcú ho zbaviť dnes svojprávnosti, pretože jeho rodičia sú majetní. No a čo sa teraz deje? Takýmto spôsobom. Súd dá akože pozrieť na psychiatriu a tam diagnóza už je objednaná dopredu a urobia sa z blázna. Lenže tentokrát my ideme na to vyšetrenie, ale bude robený videozáznam. Aby sme mali potom neskoršie mohli to skontrolovať aj s druhými odborníkmi, či tá diagnóza, ktorá ona určí, či zodpovedá tomu vyšetreniu. Toto urobíme. A ja som povedal, ak ona nedovolí videozáznam z tohoto vyšetrenia, to znamená čo? Už má objednanú diagnózu. Takže ideme, ako súd povedal, ako súd prikázal na psychiatrické vyšetrenie, ale budeme robiť videozáznam. Takto budeme môcť kontrolovať, či ona ozaj čestne si odvádza svoju prácu, alebo či už je diagnóza objednaná a ona to má len podpísať, tú diagnózu. A toto je všetko len divadlo. Takže uvidíme. Takže ideme plnou parou vpred do Devinskej Novej Vsi. Istickú ulicu, to je, jak sa volá pani doktorka? Heretiková. Doktorka Heretiková. Takže pani doktorka, ideme k vám. Za vami a budeme pekní, budeme slušní. Nič, nedovolíš. Ideme do ryky preč a nájdeme si psychiatra, ktorý nemá problém robiť vyšetrenie na videozáznam. Takže tak. Takže tak. Hej, vásky. Hej, meine Jugendka. A ideme. Takže, zaplatili sme za parkovisko. Napijem vše kavičky. Ty vieš po východňarsky? Čo si, ja sa držím. No tak ja, keď nárešie po záhoracky, ja rozprávam, lebo také sa mi páči, vieš, tak záhoraci sranda rozprávajú, aj východňari, takže niekedy takto pár slov viem, no ja neviem hovoriť. Počkaj, cigarečky, ty fajčíš? Už ja mám. Ja? Ježiš, prdeli. Tady vyčiahnem. Nejaké fajčíš, ja? Marbolky. Ja, ne. Dobre, zakuríme šebe? Daj kameru na mňa, tak pozrie. Nožiť je na teba. A však to môžeme žať bližšie, môžeš aj... No. Tak, zakúriš sem. Real men smoke. Ozajstní chlapi fajčia a aj ozajstné ženy fajčia. Tak si ty si šebe zakúr? Tu máš, oni máš? Tu. Zakúr šebe. Takže, real woman smoke and a real man smoke. If you don't smoke, you are fucking shit. Ty vieš po anglicky niečo? Of course. Oh, yeah. What did you learn? You know where I go out, with Finnish and Slovakia. Oh.
a jedeme plnou parou vpred. Práve ideme na socialistickom aute, doslova, len ma to drží dvere. Tak dúfam, že nestrtíme šilu po ceste, tak musím pozerať sem hlboku, aby, že či tu ešte... Či nevypadne. Dobre, toto je paráda. 50 kg aj sopankami. Koľko máš? 50 kg aj sopankami. Takže sranda. Dedinská nová vec, áno, takto, tak na to ideme. Sranda musí byť, aj keď budeme celú vládu mešať. Všetky... Povešlíme, zavadia dole hlavou, ne? Zagule do priemanu, povešlíme aj znovu. Čo tu napáchali tieto zločiny, za to pôjdu dole. Genocídu tu páchajú. Včera bol Kiska v Ružomberku, náš prezident, a nejako som ho nestihla, pretože sa schovával s komandou. Tak on sa schovával, však to, nemu sa nedá ísť ani k Ficovi, nič. Ja keď idem za Ficom, si ochranka skáče po nás, nie? A jo, však nás vody. Nás poznajú, takže keď vidia masky, daňo ide, o kvôli, ochranka, príde a berú nás, dobro. My nemáme šancu, ale páni, my nemáme šancu. Boh vie, či ten slizký had nebol podpisovať znova zmluvy s USA s Černými u nás na Liptove, tak ako to robil pred troma týždňami. No, nie, oni sú hajzli, ale však preto dáme režim dole, obnovuje Československo a všetky zmluvy sú neplatné, pretože Československá Socialistická republika nič nepodpisovala. Ja čakám už na záznam. Čakám už na záznam, kde je originál napísané zmluva, ktoré je neplatné rozdelenie Československa, takže to taky vyťahnem. To už to každý vie, že to nebolo platné, lebo... Ale už máme oficiálny papier. No. Takže Československo bude obnovené. Pre týchto mladých ľudí ste ukradli budúcnosť týmto mladým ľuďom. Československá Socialistická republika je dedičstvo týchto mladých ľudí a vy ste im to dedičstvo ukradli. Už si sa viezal v takovom aute? V tomto demokratickom ešte nie. No prosím, pekne. Dobre, to už je. Ale sa my... Nás neojebu. Čo som hovoril? O tom Československu. No. Toto je vaše dedisvo, vy mladí. Však tu boli továrne, tu boli všetko. Makalo na polia. No áno, však družstva. Všade roboty plno. Mám taký zoznam podnikov, ktoré boli rozkradnuté, rozdrbané všetko. Takže, a vy ste toto ukradli týmto mladou generáciou. Vy ste to pre seba a pre vaše pojebané deti. Vaše pojebané deti sa majú dobre, oni nemusia utekať do zahraničia, ako Šíla musel utekať. Vy kurvi, všetko ide nazad. Všetko ide nazad, vy hajzli špinaví. Orabovali všetko, rozjebali, oni sa majú dobré, ostatní skapte, ostatní skočie pod vlak. Jak tá 24-ročná Piešťanov, ktorá skočila pod vlak, ale naše silu nezabil vlak, len poranená hlava a ruka. A to bude výpoveď. Nie každý je taký silný, jak táto bohyňa, nie každý. Lebo ona je bohyňa, preto to prežila. Ale ostatní skáču pod vlak. To sú posraní, ne? Na? Vy si sila. Ideme plnou parou vpred. Ešte bude sranda, aká nebola. To bude, no. Ale ty máš odvahu, a nie ako ona bola. Poďa posraná, bola. Ja som videla to tvoje video, no. No, Johanka Zárku, Jana Mezenská. Mohla byť, ale sa posrala, nevadí. Máme tu, príroda stvorila ďalšiu Johanku Zárku. A toto je ozajstná Johanka Zárku. A bohyňa Nemesis.
revolucionár. Vieš, čo tá bojňa, nevieš, ja som tam dal do toho videa popis. No. O tvojom, o tebe som robil video a tam po konci som dal bojňa, nevieš, neviem, či to čítala, si to? Niečo som čítala, no. No, no. No, proste, to je bojňa, ktorá napráva krivdy. A je neúprostná, napráva krivdy aj neúprostná. Keď si niečo spácháš, ide po tebe tá bohyňa a ťa dojebe. Dobre, no ahoj, dobrú noc. Čau, čau. No, takže toto bola Šíla, naša Johanka z Arku a naša bohyňa, bohyňa Nemesis, ktorá nadeluje spravodlivosť. Treba makať, až sa nedojde do cieľa. Presne tak. Ty si super, toto je radosť, radosť. Čo sa budem hrať na nejakú pipu s nosom hore? Pred kamerou budem do strana? Takže, Martinko, Daňo, on je môj syn. Ja ho milujem jak vlastného syna. Toto je tvoja sestra. A nežiali na ňu. Nežiali na ňu. Ja teba milujem. Ja všetky moje deti milujem. Toto je moja dcera. Ty si môj syn. A ostatné vaskujenie sú moje deti. No, takže nie, on žiali ako hovado na teba. Je. Však on nič o tebe nevedel a hneď, jak videl, že... Ja som taký o ňom nikdy nepočula, pokým sa nezačalo búvať do mojej sestry, do mojej mami a do celej mojej rodiny. Áno, však on chudiak, no hovorím, žiali, no. Žiali na teba, ale však vy ste všetci moje deti. Ty si moja dcera, on je môj syn a ostatné vaskujenci sú moje deti. Však ja toto pre vás idem vám dať Československo späť. To, čo vám ukradli, ja idem vám dať späť a potom môžem už zomrieť. Toto je vaše dedičstvo, ale predtým, jak zomrem, vám dám späť Československú republiku. Bez dlhov, všetky dlhy budú vynulované a tak to bude. Naša pôda pôjde naspäť. Presne tak, všetko je späť. Všetko, pôda, fabriky, všetko, čo ukradli. Počkaj, jak sa ide do Devinskej? Neviem, čo tu? Neviem, čo sa ide do Devinskej? Alebo ďalej tam? A neviem. Pýtam sa. Ej, ty. Prosím vás, do Devinskej sa ide tady auto? Do Devinskej Novej Vsi. Dobre, ďakujem. Bol nejaká známa tvár to bol, neviem, taký ksicht, ale... Znaky to není, neboj. No nie, ja odpadrá. Policajte pôjdu s nami totiž to. Oni nie sú ešte vyškolení, ale ja ich vyškolím policajtov a idú s nami. Ja ich zocelím. Čiže čo? Ja ich zocelím. Však kurvi, to bolo, videli ste koľko policajtov na ňu išli, to je sila. Na ktorú ženu išlo toľko policajtov, na niktorú, ale na bohyňu. Johanku z Arku, na to trebalo celý oddiel policajtov. To je sila. Strach nepustí. To je tak dobre. Strach proste nepustí, tomu sa vraví rešpekt. No áno. Vedia, že sú ohrození. To bol dôkaz, že ty si sila. A? Potvrdené od policajtov. Od slovenská policia jasne potvrdila, že Johanka z Arku je sila.
pre do telky na ňu prišli, že? Vlada si musí kryť prdel, ne? Vlada si proste musí kryť prdel. Sú ohrození, boja sa, tak museli urobiť komando na mňa. Pretože vedia, že mňa nezastavia. No od teraz všetko, čo ideme robiť, bude legálne a nebudeme porušovať zákony. Celá príprava revolúcie je v súlade so zákonom. Takže sa nemôžu zastaviť. Nebudeme robiť žiadne kriminálne aktivity. Nie. Dostanú not notice of action, 2 týždne, nezdrhnú, ideme ich vyjebať. Oni chcú vyhostiť nás, ale jednoducho my vyhostíme ich. Tak, vyjebeme ich von z tejto Československej republiky za to, čo urobili. A dedičstvo našich otcov a praotcov, ktoré bolo pre týchto mladých ľudí, bolo určené, nie pre nich, pre všetkých to bolo určené, sa vráti späť týmto mladým ľuďom. A už nebudú musieť behať do zahraničia. Ich proste zhodíme z ich miesta, z vlády, pekne krásne, všetko sa zoberie naspäť, to čo patrí nám, pretože všetko čo predali patrí nám občanom a nie vláde. Nie privatizujeme tým hajzlom. Pobereme všetko späť. Presne tak. A pak urobíme s nich, že oni budú bezdomovci a žiť na mizine, tak ako naši občania. Presne tak. Nech vedia, čo to je. A si skúsia na vlastnú pes. Už sme v Devínskej a teraz ideme nájsť Istrickú ulicu. Takže tak. No, takže už sme na Istrickej a ideme, číslo 8, to by malo byť tu. Nejaký nový barak, tak tam asi bude pani doktorka. Nemôže byť. Nový, to má možno nové okná. No. Pani doktorka Heretiková? Jo. Nie. Ambulant. No, tu je. Tu je to. Takže tu je dobré. Čo to? Povedz, že si tu. Podáš, že si mám sadu dočekať. Ja? Dobre. Máš, že tu nenávidím čakanie. No. To je jediné, čo nemám čas. No. Prípadne zakúrime ešte cigaretu. A uvidíme chvíľu. No, uvidíme za chvíľu, príde. No. Takže čekáme na pani doktorku. Že? No. Na cigaretu. Čekáme na pani doktorko. No, ale ja budem zkázať, tak nemusím. No, tak už. Takže tak. Uvidíme, čo bude. Ak táto doktorka má čestné úmysly a proste ozaj jej do diagnózu, tak nebude mať problém urobiť videozáznam z celého vyšetrenia, pretože to bude pre ňu plus. To a potom si ja môžu študenti, ktorí študujú psychológiu a psychiatriu, si môžu učivo z toho mať. Pretože ona... Poznámky, alebo si môžu urobiť... Áno. Súhlasí tak to? Áno. Takže ona súhlasí, takže tu nemôže povedať, že ona... pacienta. Pacient súhlasí, takže bude sa robiť video. Ak nie... Pacient súhlasí. Áno. Áno, tak pre ňu si pacient. No. Ak nie... Ideme preč a nájdeme takú, čo bude súhlasiť. Ja radšej pôjde nahore obrázi s novými ženskými cílo. No, tak. Cecky. Ešte ja tu chodím na ledečino krásne. No.
vidím, že to už bude nejaké. Toto je pre Borisa Kolára. Tuto ambulanciu by sa pre Borisa, Boris Kolár by tu rád sedel v tejto ambulancii. Ale Borisičko Kolárčičko aspoň čo spravil? On hlasoval proti tomu zákonu, za ktorý je teraz stíhaná naša Johanka Zarku. To je ten papier? To je pripúšťacia správa. To sú moje poznámky. A spis je kde? Spis. Tu je všetko, vidíš. To je celý spis? Všetko. No. Dobrý, pán doktor. Vy ste pán doktor? Rudolf Vasky. Ja som na to mám kameru a chcem nahrávať celé vyšetrovanie. Ja s tým súhlasím. Ale toto je znalecké vyšetrovanie. No však áno, aby sme tu mali... Ja som je ochranca. Čo to znamená? Takže ja robím dozor na jej vyšetrovanie, na jej stíhaním. Ja som súdny znalec, hej? No, však, áno. Práve dobro. Preto chcem, aby... Práve preto. Aby chceme robiť kontrolu... Spýtal som dovolenie, čo vám môžete filmovať. Prosím? Spýtal ste sa ma dovolenie, čo vám môžete filmovať. Nie, toto ste z rozhodnutia súdu, sme tu, a toto je vec verejná. Toto... Ale vy nie ste tu z rozhodnutia súdu. Nie, ona je. A ja robím záznam. Áno, ja s tým súhlasím. Ale s tým viete, ja som poverený so svojou kolegyňou robiť znalecké vyšetrenie. Áno. A tam nie je napísané, že mal by to byť niekto iný. A v zásade ani pri tom nemôže byť niekto iný. Nech sa páči, môže vás to celý čas počkať, hej. Nie. To, bez kontroly tu nebudeme robiť. Bez kontroly. Dobre. Oni chcú robiť z blázna, bez kontroly. Nie, to tu bude pod kontrolou. Zakopaný pes. No. Nech sa páči. Môžete tu byť celý čas a nemôžete byť prišetkým. Nie, práve to. Tu nebudeme robiť bláznosť ľudí tajne. Toto sa tu robí. Martina Daňa chceli urobiť blázna. Teraz je... Ešte raz, neprajem si, aby ste tu filmovali. Ja filmujem ju. Ja vás nefilmujem. Pred chvíľou ste mňa filmovala. Dobre. Vy sa spýtal na dovolenie. Tu netreba žiadne povolenie. Toto je vec verejná, vec súdu, vec verejného záujmu. Toto, čo sa s ňou deje, je vec verejného záujmu. Aj celé vyšetrovanie je bez verejného záujmu. Jasne, budete mať k dispozícii znalecký posudok. No áno, ale ako ste k tomu znaleckému dosudku prišli? Toto chceme mať. Áno, pretože... To vyšetrenie chceme mať, na základe ktorého ste... To tam bude všetko napísané. Ale ja si to chcem dať ešte všetko ďalšiemu lekárovi. No jasne, to môžete dať, ale na to musí byť urobené, nie? Áno, však tie vyšetrovacie postupy chceme vidieť, na základe ktorého bude určená diagnóza. Viete čo, v posudku sú presne popísané všetky metódy, ktoré sme použili, ktoré sú oficiálne uznané, hej. Dobre, tak potom nemáte problém... To teda mám, pretože... Prečo? Pretože znalecké vyšetrenie sa robí len medzi znalcami a vyšetrenou, bez prítomnosti verejnosti. Verejnosť potom bude, ako je treba, bude mať zmotnúť na hľadu toho posudku. Nie, to mám posud, dobre, tak... Nech sa páči, môžete tu byť celý čas, môžete na to... Nie, to musíme všetko zdokumentovať. Toto je to bude všetko zdokumentované. Ale na videozáznam, za protokol. No tak prečo sa bojíte? Prečo to chcete tajiť? Už teraz rušíte to vyšetrenie. Keď to budete celý čas sedieť, tak to nebude znalecké vyšetrenie. O tom, čo je alebo nie je znalecké vyšetrenie, rozhodujú znalci, ktorí boli na to. Dobre, čo keď tam nechám kameru a odídem preč? Nie. No tak potom, nie, ja som vám, rušenie mnou osobou, vám sa jedná o to, aby to bolo utajované, čo, ako tam postupujete. Vyšetrenie diak bude znaleckom posudku a ona by mať možno na to nahliadnúť. Ja nechcem nám to nahliadnúť, ja si to chcem medializovať, kde si to padám, ešte nespravím. Viete čo, to, že ste boli medializovaná, to je druhá vec, ale že ste na znaleckom vyšetrení, to nepotrebujete. Áno, ale to si ja môžem zaznamenať a kamera môže... My to chceme mať zaprotokolované všetko, čo sa tu deje, aby si nezačali robiť blázna, že ona utrpela traumu, ona utrpela hroznú traumu od malička. Na posúdenie sú znalci. Vy ste profesiou čo? Ja som... Vy ste psycholog teda? Specialista, áno.
Toto takže... je ovšem záležitosť forenznej a klinickej psychológie. Áno, však dovolím, ja nenapadám vašu odbornosť, ja proste... Ja, ale pravda je to, že nenapadí moju odbornosť, ja viem, čo je odborné vyšetrenie, ale no, tak, no, pre, však, to bude len pre váš plus. Nie, študenti psychológie sa budú na tom učiť. Budú sa na tom učiť, bude vaše plus, bude vaše renomé, renomé vstupne. No tak nepoškodí to. Nepoškodí to, len pridá to vašom renomu. Moment, skontrolujem to. Ja to je celý spis? Dobrý deň. Vy ste spolu? Áno, poď prosím. Ona vyšetrovala divaního, ktorý potvrdil, že proste budeme vyšetrovať sami a to sa nemôžete zúčastniť. Tak on môže takú... Ja som súhlasná, aby to bolo zaznamenané. No, tak potom nie je nič. To dobre, tak potom nechcete, aby bolo, bola na... aha. No dobre, tak potom nie. Haló? No, mám ten spis a tuto som teraz toho psychiatra, že on nesúhlasí vyšetrovať. Tak potom, keď nesúhlasí, tak potom čo? Ideme preč. Nie? Čože? Haló? No, že to vyšetrovanie bude nahrávané. S tým nesúhlasím. Ale ja súhlasím. Tu ona si súhlasí, no. Ja som tu znalečný. Dobre. Ty si v meste? Dobre, ja som tu v Devinskej Novej Vsi. Takže... Zavolám mi vyšetrovateľa. Áno, pretože tu sa jedná o mňa. Ja viem, čo aj vás tým vyšetrovať. No ja nepočujem. Toto chcem mať zaznamenané. Ale nemôžete mať pri tom... Dobre, tak ti zavolám. ...úradný úkon, kde nemôžete vy rozhodovať tam, že kto bude pri tom. My sme menovali znalci. Dobre, volám neskôršie. No. Ja s tým dobre, čo. No, ale ja to chcem mať... Nie, ona to chce mať. Bude to na záznam, alebo nebude. Nebudeme mariť váš čas, takže nájdeme psychiatra, ktorý bude súhlasiť. To takého nenájdete. No tak potom ste nerobí vyšetrovanie. Áno. Čože? Máme anamnézu. Môže 4 hodiny sedieť a filmovať. Ja práve hovorím, že to... Nie, ideme preč, nie. Ale a čo? Kľudne. Ja s ním mám problém. Poďte, ak máte naštívne hodiny. Poriadku. Ale mne... Kameru nechám. Práve to, o to ide, o tú kameru ide. Tak nechajte tú kameru, nainštalujte, môžete sa nahrať. Bude otočená na mňa. Bude otočená na vás a vy budete čakať tu. Dobre, poďte. Lenže... Poďte ešte na chvíľku. OK. Ešte jedna na ja chcem mať dokumentované vyšetrenie, pretože si to dám preveriť ešte aj u druhých lekárov. V poriadku to môžete, vy si môžete požiadať aj samostatné vykonanie iného posudku, respektíve kontraposudku, ale podľa môjho názoru nie takým spôsobom, že teraz budete pri znaleckom úkone snímať na nejakú ďalšiu neznámu osobu, ktorá nie je žiadnou vzťahu. Ja si to môžem kľudne nasnímať sama. Váš názor je mylný, pán vyšetrovateľ, váš názor je mylný, takže tak. Ja som jej ochránca a váš názor je mylný, tu sa bude robiť záznam celého vyšetrovania, keď nie, ideme preč a nájdeme si, pokiaľ nebude súhlasiť s vyšetrovacím. Toto, čo sa tu robí, my vieme, čo sa tu robí. Blázno vyrábate z ľudí. Nie, to sú, počujete, toto sú... To máme aj my. Dobre, tak nechytajte z toho. Vaše doklady, keď ste v našej ambulancii. Moment, prvá vec si, čo rozprávame, ona tu skáče do reči, neviem, čo ste hovorili. Haló? Počúvali sa? Áno. Pani Smerková, takto ešte raz. Teraz som úplne vysvetlil, aké sú podmienky. Zároveň spolučne, vy máte momentálne udelený probačný mediačný dohľad. Čiže vy máte nejakým spôsobom spolupracovať s orgánmi činnými v trestnom konaní? Ona spolupracuje, ona je tu, len chce z toho urobiť záznam. Takéto
úkony ďalšie neznáme osoby, ktoré nie sú v žiadnom vzťahu. O, ja som veľmi vzťahom. Ja som povedala, že si tú kameru môžem zobrať, on tam nemusí byť a ja si to zaznamenám sama. Kamera bude otočená na mňa, ale chcem to mať zdokladované. Dohodnete si s znalcami a nebude to prekážkou umetného vyšetrenia. Pre mňa, za mňa sa proste natáčajte, ja nie som o tomto teraz kompetentný rozhodnúť. Takže... Kameru si tam zobrať môžem. Ja si to dám ešte k ďalšiemu lekárovi prešetriť. To mňa nezaujíma, podal, že môžem, že s tým problém není. Ale nemá tam byť iná, nemá tam byť iná osoba, takže keď ja tam budem sama a vezmem si kameru a zapnem si to a bude otočená na mňa, tak to môže mať. Však to vám ja netakujem, ja som vám len povedal, aby ste prítomnosť nejaké ďalšie osoby vlastne nevinúcovali na úkone. Takže... Ale čo by nemá... Ale... Dobre, ďakujem. Dobre, no nič. Daj mi kameru. Dobre, počkaj, tak ja to prichystám, budeš pozerať na to červené svetlo. Nie. Čo tam blípka, aké to odíde, zavolaj mi ja, vymením baterku. Dobre? Tak počkaj, tak dám to na ňu, kde... Ja to dám na ňu, kde... Kde bude sedieť? Počkajte, ale nebudete filmovať. Nie, nie. Zatiaľ to vypnite. O. Dobre, to zase ešte. Máme už svoje práva. Teraz to vypnite. Tak si dáme. Ja to položím oproti mňa. A tu červeno. Červeno nech tam svieti, potom, keď baterka začne docházať, to potom bude blikať, ale to zhasne. Potom prerušíš a prídeš von. Dobre. Takto už to je, už to je pustené. Áno, to. Nech sa páči, môžete ísť. Kam mám seba, nie nás. Ale to mám seba, tak mi to neberte z ruky. Ne, ja chcem tu náci, to mám ja to potrebujem na vás vidieť, tu si sa... Vidíte na mňa. Prosím, sadnite si sem, ak sa... Dám aj skôr ten test. Nie, tak. Vy ste pani Sheila Smerekova? Áno. Áno, kedy ste prosím narodená? 3.10.92. No, takže som teraz tu vonku. Sheila má moju kameru vnútri, lebo sme sa dohodli, takže oni nechce, aby som tam sedel pri tom vypočúvaní, pri tom vyšetrovaní, takže súhlasím s tým, že Sheila si zobrala moju kameru donútra a ona bude nahrávať celé vyšetrovanie na kamere. Takže nechcem, ja tam som povedal, v poriadku, ja tam nechcete, my nechcem urobiť záznam, takže Sheila je vo vnútri. Ja som tu vonku. Tam má byť vyšetrenie, má prebieh, takže uvidíme, má to byť na zázname. Koľko hodín? Je 11.26, no a uvidíme, ako dlho toto bude trvať, ja tu budem čakať. No. Takže zatiaľ toľko z tohoto príbehu Sheily Smerekovej. Baterku vymeniť. Zvonček. Nemá zvonček. Baterku si mi robíš. Hej. Ja to dobre, prinesi tú kameru sem, ja vás neruším, ja vymením baterku, zoberiete nazad. No. Plná baterka je tu. Počkaj, toto sa dá hore, takto. No. Takto, ono sa tam vidí. Dobre, pretrvači, nehajde sa, nebudem to rušiť. Trvať, že prosím, nebudem rušiť, vyjasne. Už nie, to je moja baterka, nerušiť. Je môj Vasky Jugend. Hi Vasky. Hi, my Jugend, takže sme tu. V plnej sile. Tu nás neojebu. Môj Vasky Jugend, keď zavolám, sa tu zídeme a
nemajú šancu, nemajú šancu. Takže takto, no dobre. Takže, dobre, chceš spraviť poďku? Spoločnú? No, možno, no. Dobre, počkaj. No. No, lebo títo psychiatri, to je, on robí pre štát. To je proste, robí súdneho znalca, on je platený štátom. Takže ja nepoznám ho, ja nechcem, nehovorím, že nejak poplatný tomuto režimu, ale pre istotu. Ja tu chcem, ja chránim Šílu, takže chceme to mať nahraté. No. Celé to vyšetrovanie, aby bolo nahraté. No tak, dobre, no. Takže nič zlé proti pánovi Heretikovi, nič zlé. Ja ho nepoznám, takže ja by som si neopovažil nič zlé tvrdiť, ale pre istotu. No. Takže takto, no, spravím poďku. Ešte jednu. Máme to. No, takže tak. Takže tak, tuto sme pred psychiatrickou kanceláriou. No, uvidíme, jak to dopadne. Bude video, celé video. Tešíme sa. Pravý, no. Dobre. Takže už ideš? Bo musím za chvíľu už pracovať. Dobre. Dobre, díky. Tešilo vás. Píše, díky. Hej, Vasky. Hej, meine Jugend. Takže tak. Takže ďalší Vasky Jugend tuto. Jeden Vasky Jugend za druhým tuto chodí. Hej, Vasky. Hej, meine Jugend. Dobre. Čau. Díky. Čau. Čau. Ahoj. Takže tu ďalší Vasky Jugend, toto ja, tuto hodne. Tuto ľudia, Vasky Jugend sa premávajú tu, jak jeden za druhým, no. Takže takto. A už vonku. Dobre, no, ako bolo? Čo, čože? No, cigaretu, dobre, počkej. Čiže, pusti druhú. Druhú kameru, dobre. Otvor mi to, Ferrari. Dobre, Ferrari ideme otvoriť. Toto je československé Ferrari. Takže tomu sa vraví autíčko. No, toto je autíčko. No. Takže toto je Ferrari, kurník. Takéto Ferrari nemá nikto. Ani minister nemá. Dobre. Zajímavé, ale tie otázky ti bolo. Jako? Jako, nechápem, jak sa moja osobnosť týka politiky alebo vlády, ako zajímavé. No tak uvidíme. Uvidíme, čo bude v tom, no, v tom reporte, v tom, no. A čo sa te pýtali, že ohľadom? Pýtali sa ma ohľadne vlády, no. Ohľadne politikov, pak na prezidenta, pak boli otázky na cigáňov, no. Na moju rodinu. No. Robili mi IQ testy. A ako vyšlo IQ test? Že vraj mám nadpriemerné. No prosím, vy kokoti, nadpriemerný IQ test. Vy kokoti. No. To sa jede. A potom, čo ešte? No a potom chceli ešte spovedať, čo sa týka môjho života z minulosti. No. O znásilneniach a týchto vecí, no. Čo som podala, že to nechcem rozoberať, čo som si uzavrela, no. Do minulosti sa nevraciam a idem dopredu. No, dobre, takže fajn. Výborne, no takže dobre, takže uvidíme teraz, uvidíme, akú správu vypracujú títo, tak uvidíme, no však ja nechcem hovoriť nič, však máme videozáznam, takže uvidíme, no. Ideme sa teraz najesť a no. Môj Vasky Jugendom a potom ešte hlašíme zase, takže tak. Takže tak, hej Vasky. Hej, meine Jugendka. Kde je to, kurba? No, no, takže sme tu s Juhankou Tarku, takže na zdravičko, my žijeme, na zdravičko. Takže vlak ide za chvíľu, takže musíme rýchlo Juhanku. No, aby sme si hodili, ešte ma čaká 5 hodín cesty, no. Takže docela mazec. No, takže budeme mazať rýchlo, no. Takže tak, povedz. Takže tak. Dobre. Hej, Vasky. Hej, meine Jugendka.
parol vpred na stanicu. Tak, a už sme tu. Trojka, tak utekáme na nástupišie číslo 3. Trojka? No. Dobre. Áno. Počíte Trenčín? Trojka? Dobre. Máme ešte krásne. Akurát mi stojí. No. Máme mission accomplished a ideme ďalej. Tak, čo to je? Malý princ, ten spoločný. Ne? Kvátujem. To je tento? Ne, ne, ne. Ja, tady si to není. Á, ešte. Ja, to myslíš, že bude mať miesto tam? Na Košice. A počkaj, hentej Košice, alebo? No, preda, tak ktoré? Ideme zistiť? To musíme zistiť, nie? Kurva, jak to zistiť? Prosím vás, do Ružomberka, toto ako je? Tu nie, sú... toto do Ružomberka nestojíme, tu príde. Tu príde, aha, dobre. Takže, do Ružomberka príde na túto stranu. Takže čekáme. Aha, už tu ide. To je ono? No. Dobre. Takže, do Ružomberka. Tak. Aj meine Jugendka. Takže tak. Takže tak. Palíme. No. Toto je. Toto je sila. Sila neporaziteľná. Johanka z Arku a bohyňa Nemesis. Takže tak. Mala miesto. Dvere. Kurva, kde sú dvere? Dvere otvoriť, prosím. Počúvali, otvorili dvere. A nastupovať. A čo je? Otvoriť. Tak. Počúvajú. Johanka z Arku nastupuje. Ty si prednostne. Ok, jedem. Hej, Lásky. Aj, mani Jugendka. Dobre, čau. Takže tak. Takže tak. Dobre. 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 Takže, všetci nastúpení a o koľkej odchádza ten tok? 15.55. Koľko je teraz? Koľko je 15? O, za minútu odchádza, ide do Ružomberka, že? Áno, áno. No, takže, toto sú
Železnice Slovensko. No, akože, ale toto zase, no. Vy veziete veľce vzácnu osobu. Viem, dosť videí. Áno, a viete, koho veziete? Daňa. Nie Daňa. Johanku z Arku veziete. Aha. Takže dávajte na ňu pozor. Neviem, kto v vagóne je. No, dobre, jasné. Ružomberku pekne zastaviť. Budeme sa snažiť. Dobre, no, ďaká. Dobre. Takže ďakujeme. Dobre. Tak zapískajte. Dobre. Takže prosím pekne. Johanka z Arku. Ešte babku dám naložiť, aby ste neušli. Dobre. A ideme plnou parou pre tak. Za gvizda. Na gvizdelke. Tak. Áno? Tak. Prosím pekne. Takže. A vlak sa hýbe. Johanka z Arku odchádza. Šťastnú cestu Johanke z Arku prajeme a skorý návrat. And that's the way to cookie crumbles and the mop flops. Hi, Lasky. Hi, meine Jugend. Hi, Lasky. Hi, meine Jugend. Takže Lasky Jugend sú všade. Dobre, tak utekajte na vlak. Som teraz Šilu odviezol. Takže všade sú Lasky Jugendi. Toto nie je možné. Všade, kde sa pozrieš, Lasky Jugend.